Čau ľudia, vítam vás. Sme tu a v dnešnom dieli pôjdem asi von z jaskyne a už som sa rozhodol, že spravíme z tých diamantov. Máme ich 5, takže za 3 si spravíme klumpáč, vyťažíme trošku obsidiánu a potom ten obsidián môžeme spraviť aj nether. A potom ešte spravíme aj enchanting. Podľa mňa je to lepšia voľba, ako keby ste si mali spraviť iba helmu na 100%, lebo helma, to je lepšie. Teraz som tu asi niekde zablúdil v jaskyni. Neviem, kadeľ sa dostať von. Ale idem tak nejkadeľ, ale som myslel, že som išiel dole. A že toto by som vyťažil. No, takže ideme von z jaskyne už konečne, aby som všetky 3 diely nepreťažil. A teraz zase neviem, kadeľ mám ísť. Teda to som prišiel. Ja tu blúdim do kolečka, viem, ale tak ja sa snažím akože nájsť. Sorry, no. Tak to nepôjde, keď to nepôjde podobno, tak to pôjde. Možno si možno hovoríte, na čo to kopeš železný malý. Čo ja viem. Jak sa mi to zachcelo. Dostal som taký nápad raz. Ne. No. A teraz spravíme si, jak vidíte, schody až nahor, lebo snáď nejsem pod jakou horou. Alebo snáď nejsem pod morou. Že sa vynorím niekde v mori. Lebo ani to by som nebol zrovna najšťastnejší človek, keby som sa vynoril v mori. To je snáď najhorší prípad. Ako sa vynoriť. Keď kopete schodíky nahor. Mori. No. Krásne koblu, aspoň budeme mať veľa. Torče mi dochádzajú. Uhlie ešte máme. A nič som si tam neoznačil, nebojte sa. Tam doma som, teda my nemáme ešte domov. My sme tam nespravili. Tu som tam niečo dal, tak som niečo dal vypalovať a než som to dal preč. Som išiel ťažiť. Myslím, že tieto suroviny by nám mohli zatiaľ stačiť. A ideme hore a redstone zlato je tu, akože ešte na počítačovom Minecrafte je dosť dôležité. Obidve veci, ale myslím si, že tu moc nie sú dôležité. Napríklad to zlato. Možno tak na golden apple, ale ani to moc. Takže, no minul sa nám klumpáč, ale my tu máme ešte jeden kamenný. A už tu máme hlinu, ale viem, že hlina nemusí byť vždy úplne na vrchu. A snad sa nám dneska podarí sa vyhrabať na nejakom dobrom mieste. Je železo. No tak to budeme musieť byť, to určite sme poradne nízko. Keď tu máme železo, no. Ach ja, dneska celý deň budeme snať kopať cestu nahor, čo? Potom túžim. Ale železo som mali nájsť, to je v pohode. Som nevedel, že akože... No. Stojí kopať 3 hodiny za jedným železom. Takže no. Použijeme náš krásny stack kopu a ideme naspäť. Ako keby tu nič nebolo, všetko zakryté.
Musíme byť hore. Musíme. Vlastne, už sme hore. Už sme hore. Hlina už tu je. To už vykoviem krumpačom, už sa nesničím, už nemám náladu. Nič nevidím. No, tak asi nejsme hore. Prepočte si, toto som stále väčšinou na videách, ale... No, tak asi nejsme hore, toto bolo... To musíme byť dosť nízko, keď to je hlina a není... No, dnešný diel celý prekopeme cestičkou. Toto si môžete aj pretočiť, ty kokosa. Kopať schody. Ja som to takto nechcel. Bohužiaľ, tam som zabudil. Viete, jak vidíte, nevidíme skoro na koniec. Ani na venčie. Si vidíte, že mám chodím tým. No, aspoň sa trošku aj doexpíme. Kopem takam ani neviem kam. Vidíte, už máme 14 levelov. To není zrovna ani najhoršie, ale ani najlepšie. Pretože ešte asi nebudem enchantovať iba s 14 levelami. Takže no. A enchantuje aj z tých knížok, ale my si budeme až s knížkami, aby sme mali lepšie ingrediencie. A snad sa dnešný diel vykopeme nahor. Alebo keď nie, a to trošku naštve. Takto. Jaj. Kopať hore, ja viem, že to není zábava, že toto som si, niektorí si tu hovoríte, že toto som si mal nechať na inokedy, že toto som nemal na videu, ale ja som fakt nevedel, že pôjdem hore. Už nám to zabralo celých 14 minút, takže dnešné video môžete kúkať iba na toto. Ale ne, už sme hore. Konečne sme hore. Sme hore. Počujete ma všetci? Sme hore. Sme voľní. Slepice sa nám hodia na luk. Poď sem. Na luk. Ja chcem luk. Lebo teda na šípy pre luk. A niečo si musíme vyhodiť. Tento už zničený. Toto niečo. Vykúpem už, nech sa zničí. No. Išla práve. Nejde to mi to vyhodiť. No, takže vyhodíme niečo iné. Cez svete sa bude hodiť semienka. Farmu ešte nerobíme. Choď preč, kráva, teba nechcem. Sa mi nepáčiš. No, takže ešte sa rozhodnúť, kde sa ubytujeme. By som sa určite ubytoval niekde na hore tejto. Tu. Bo tak budeme mať aj krásny výhľad. Takže každopádne sa ubytujeme asi tu. No. Neskôr si tu budeme robiť aj také menšie schodíky. Myslím, že schody tie by ma za ne moc nezaujímali. To by som mohol spraviť aj za kamerou. Lebo, jak viete, všetko natáčať nemôžem. A teraz som chcel napríklad natáčať a mal som strašne veľa videí a niektoré videá som musel vymazať z pamäti. Ale na YouTube sú. A úplne stále natáčať nemôžem, no. Takže... To je toto. Tam krásne to. Tu máme tento les, blbý. Tu sa zatiaľ ubytujeme. Na najvyššom bode. Najvyšší bod tam to nevadí. Tu si dáme crafting. Dáme takto. Prečo som tam nezastal? Som tam mal vykúpať hento. Ježiši, ja som blbec. No. Už s tým nič nespravíme.
Bohužiaľ. Ja som blbý a enchantník v dnešnom videu ešte nebude. Dáme si toto vybaviť. Zlato. Taký toto dáme hore. Približne nejak. Potom ešte doplním samozrejme uhlie. Ani není vidieť, to je zasivené. Takže zapalovač, ten si určite minať nebudeme. Príšery asi zapnuté mať moc nebudeme, lebo ja si myslím, že to by bolo iba obťažné. Také. No. Ja sa ešte niekedy vrátim do tej jaskyne, alebo po prípade si nájdem nejakú inú a vyťažíme si to niečo, ale keby sa to dali, čo ja to skúsim. Okay. To skúsim, ale asi sa to tu nedá. Najprv si to skúsime. Počkajte. Tak sa píše. Set home. Asi nepri komand. Asi nefungujú príkazy, no, ja som to vedel. Nefungujú príkazy. Dnešné video by sme už mohli asi ukončiť. Za kamerou ešte naťažím ten obsidian, ale nebojte sa, enchanting bez vás nespravím. Takže, čaute!